Kybernetické útoky sú čoraz častejšie a premyslenejšie, čo ukázal aj nedávny útok na kataster. Preto je nevyhnutné vychovávať odborníkov na kybernetickú bezpečnosť. Mladí ľudia vrátane stredoškolákov si mohli počas súťaže vyskúšať, aké náročné je brániť sa proti reálnym hrozbám. Na Slovensku máme rapidný nedostatok odborníkov na kybernetickú bezpečnosť a preto je nutné si ich aj takýmto spôsobom vychovať. Nachádzame sa na súťaži, kde sa účastníci snažia zabrániť kybernetickým útokom a preto sme sa pozreli aj na to, ako taký kybernetický útok prebieha. Toto je v podstate realistický tréning, kde majú obranné týmy možnosť vyskúšať, aké je to brániť sa voči realistickým útokom. Sú to presne také isté útoky, ako prebiehajú v reálnom svete. Zo 109 tímov sa do finále dostali 3, ktoré neboli zložené len z profesionálov, ale prebojovali sa tu aj šikovní stredoškoláci a stredoškoláčky. Každý z tých tímov dostal svoje vlastné virtuálne prostredie. Chcú sa nám dostať do firmy a ukradnú nám nejaké citlivé informácie a my v tom musíme zabrániť pomocou rôznych softverov. Ukazujú, ako sa vedia brániť, ako vedia vyšetrovať takéto incidenty a hlavne, ako vedia celkovo sa postarať o bezpečnú infraštruktúru v spoločnosti. Aj v reálnom živote používajú útočníci premyslené útoky. To znamená, že sa snažia otvoriť komunikáciu s tou obeťou alebo budúcou obeťou a donútiť ho, aby klikol na nejaký link alebo nejakým spôsobom, aby si stiahol vlastne nejaký škodlivý kód, čím vlastne ovládnu jeho počítač. Vie si čítať tieto e-maily, tým pádom sa môže dostať ku rôznym neverejným informáciám a prenikať ďalej a ďalej do firmy. Populárne sú aj útoky, kedy vám útočník zašifruje údaje, ku ktorým sa už následne neviete dostať. Aby ste sa efektívne bránili, netreba všade používať rovnaké heslo a najmä nezabúdajte pravidelne aktualizovať počítač. Aktualizácie určite nie sú na škodu, sú kľúčové práve. Je to najlacnejšie, čo možno spraviť, aby ste eliminovali zbytočné množstvo nejakých zraniteľností, pretože práve opravujú tieto zraniteľnosti. Martin Náď, televízia Joj.